Príjemný začiatok nového pracovného týždňa, milí priatelia. Som veľmi rád, že ste so mnou a opäť len pripomínam, hneď v úvode dajte si odber, zvonček, pretože rastieme každý deň, je nás už naozaj veľmi veľa, z čoho sa veľmi teším. Takže zvonček a my začíname. Takto vyzerá asi nejako bordel na magistrate v hlavnom meste v Bratislave. Naozaj to, čo vidíme a čo sme svedkami, ako sa snažia ututľavať, naozaj mega škandál, pornografický škandál nového zamestnanca, mužika, ktorý e, žiadal o prijatie do zamestnania a naozaj na základe úžasných predpokladov a charakterových črt ho zobrali aj s jeho minulosťou na toto miesto, na túto pozíciu pre styk s verejnosťou. Treba povedať, že takýto bordel, milí priatelia, vidíte jedine v Bratislave a na Slovensku v liahni liberálov a naozaj čvargy, môžeme hovoriť liberálnej žumpy, ktorá sa nám tu premnožuje ako taký mor. Tu sa nám ukazuje, že to je to najlepšie z valotímu a progresívneho Slovenska, čo môže spoločnosť dostať. Takže prestík s verejnosťou si vybrali pornoherca, a nie hociakého rovno gay pornoherca. V dobu, ktorú žijeme, vidíme, že to je len LGBT gender ideológia a táto chorá agenda je pretlačená už teda na verejné miesta a na verejné inštitúcie. Homosexuálna pornografia teda je určujúcim predpokladom na vstup do zamestnania na magistrát v Bratislave. Ak by ste teda aj vy chceli nejak sa zamestnať, jednoducho musíte sa najprv zaškoliť, musíte ísť jednoducho do porno priemyslu, najlepšie gay porno priemyslu a tam samozrejme sa zaškolíte a potom s týmto životopisom prídete zaklopať na dvere samotnému Matuškovi a ten vás jednoducho príjme. Áno, ten Matuško, to je najväčšia hamba, akú Slovensko mohlo mať v riadení samozprávne. Bol by som veľmi rád, keby na túto pozíciu bola nanovo vybratá osoba, menežer pre styk s verejnosťou, ktorý bude pre 96% minimálne populácie v hlavnom meste slúžiť a bude plniť svoju úlohu. A teda bude to naozaj styk s verejnosťou, nie pohľadný styk. Čo sa mi však najviac páčilo, bol jeden komentár, ktorý v diskusii na novom čase bol zverejnený a citujem: Možno vyšuka aj hrajúceho Richtára a preto je taký arogantný. No možno sa dočkame aj toho. Ono vlastne možno sme sa toho už aj dočkali. V normálnej civilizovanej spoločnosti, kde prevláda morálka a nejaká etika, kde by po takomto mega škandále už dávno primátor hlavného mesta odvolal túto osobu a celé by to nejakým spôsobom upratali tak, že by sa verejná mienka ukludnila, alebo v najlepšom prípade by odišiel samotný primátor a zbavil by si kufre za takéto vážne pochybenie. Čo sa však stalo? Stalo sa to, že vedenie magistrátu posiela výhražné e-maily všetkým zamestnancom magistrátu, aby do tejto kauzy nerípali, aby to vôbec nekomentovali na verejných diskusiách, aby vôbec na pracovisku o tom nerozprávali, že je to absolútne prísne utajované hovoriť o tom, pretože jednoducho dostali nariadenie aj nejaké limitácie, že v prípade, ak by takéto veci rozširovali na pracovisku, tak predpokladám, že by boli možno postihnutí a možno až vyhodení obrovská hamba, ktorá sa deje na území hlavného mesta, teda magistrátu. My vieme, že v Bratislave sa liahnú takéto individuá a že teda toto sa tu všetko deje, ale že až takto na najvyššej verejnej funkcii v hlavnom meste sa toto udialo a vlastne všetci to ututlávajú a robia sa ako keby sa vôbec, že ale vôbec nič nestalo, tak naozaj toto považujem za mega škandál. Bratislava v týchto dňoch oslavuje aj svoj artfilm a svoje filmové dni, no tak ja si myslím, že tí filmári z Bratislavy by mohli mať nový námed na scenár z priamo z hlavného mesta z magistrátu, ktorý by sa mohol volať Buzeranti v akcii. By sme mohli aj tak ohraničiť nejako, že čo Bratislava, to liberál. Čo liberál, to liberálny herec, alebo uchylák. Sa čudujem, že tento mužiček, ktorý je teda naozaj povestný touto svojou kariérou, úžasnou kariérou pre pohľadný styk, tak sa čudujem, že ešte nie je vôbec on so svojimi ambíciami v prezidentskom paláciu Zuzky čaputovej, pretože tam by myslím si, do tohto týmu absolútne ale že absolútne zapadol viac. Táto zvrhla agenda, toto nechutenstvo, ktoré sa deje, má byť naozaj niečo, čo pre nich je samozrejmosťou, čo pre nich je úplne normálne, pre nich je to zdravé a všetci my, ktorí sa na to pozeráme naozaj veľmi vyčudovanie, že teda ako je možné, že vôbec niečo takéto sa deje, tak my sme v ich očiach vlastne hlupáci. Očividný bordel, ktorý tu vládne v Bratislave na magistráte. No tak ja sa naozaj nebudem čudovať, keď oni vlastne všetci medzi sebou sa budú bordelizovať. No a ja si myslím, že budúci primátor už v najbližších voľbách bude sám Rosenberg. Ja som optimista a viem, že v Bratislave okrem týchto znoží liberálov je aj veľmi veľa slušných a normálnych morálnych ľudí. A každému slušnému človeku, kto toto zhliadol, videl a počul, tak musí byť skutočne na z celého vala aj z celého tohto zamestnávania takejto agendy a takýchto ľudí, ktorí vlastne ukazujú svojou pornografickou kariérou, ako sa to na Slovensku v hlavnom meste Robi do psej matere.